Už od mojich 4 rokov sa venujem vyrábaniu a už od mojich 8 rokov sa venujem elektrike. Za ten čas som vyrobil fakt veľa super cool vecí. A 3 z nich si dneska znova vytvoríme, otestujeme, vylepšíme si ich podľa mojich dnešných skúseností a otestujeme si aspoň 2 testami vylepšené verzie našich 3 produktov. Čož budú môj prvý výrobok s elektronikou, čož bolo svetlo, nezastaviteľné obojstranné auto a nakoniec Spider-Manov magnetický prsteň. Čož bola super cool vec na to, že som ju vytvoril v 6 rokoch bez elektriky. Čaute ľudia, moje meno je Unik a vítajte na kanáli Unik123. Vy už viete, čo ideme dneska robiť, takže tuto je moje svetlo, ktoré som vytvoril v 8 rokoch. Ale ešte predtým napíšte nejaký komentár, pomôže mi to. Toto tu svetielko je úplne prvá vec, ktorú som kedy v živote urobil s elektrikou. A jediné, čo na to budeme potrebovať, tak je táto tu malá ledka a USB kábel. Takže môžete zapnúť stopky a 3, 2, 1. Hotovo. To je všetko. Proste len klasické svetielko. Teraz by som mal to svetlo otestovať. Ale ako? Je to proste funkčné svetlo, ktoré je úplne zbytočné. Takže test 1 hotovo, svietiť to svieti, iný test nemám. Teraz si to ale ideme vylepšiť. A keďže od prvej výroby tohto tu svetla už ušlo pár rokov, tak sa ho pokúsim zmenšiť čo najviac. Určite najzákladnejšia vec, ktorú by som s odstupom času pridal, tak je tlačidlo. A potom by som tomu pridal vlastnú baterku. Doslova táto tu baterka je rovnako veľká ako to tlačidlo. Takže teraz to všetko zalepím. Hotovo a teraz si v rýchlosti ideme zalepiť obvod. Už nič netreba pridávať ani uberať, samozrejme je tam dobíjateľná batéria, takže to kedykoľvek môžem dobiť. Ale je to proste takáto malá vec, ktorá proste iba dokáže svietiť. Ja neviem, či si uvedomujete, aké je to svetlo malé. Príklad, toto tu svetlo je rovnako dlhé ako USB-C port. Teraz ale ideme na testy. Najprv si otestujeme, ako moc to svieti a potom to pôjdeme otestovať do lesa. Vítajte, momentálne sa nachádzate v tme. Môžete si všimnúť, že s tým kľudne môžem osvietiť miestnosť tak, aby som videl. Úplne všetko môžem vidieť, všetko je v pohode a teraz si túto tú malú vec ideme zobrať von. Zatiaľ túto baterku hodnotím veľmi pozitívne, hlavne z toho dôvodu, že už sa tu prechádzam tých 20 minút proste a zatiaľ sa absolútne nevybila. Ďalej si teda vytvoríme obojstranné nezastaviteľné auto. To som vytvoril v 10 rokoch. Nejdem to ani vysvetľovať, pochopíte to za jazdy. Ten bol zlý, ja viem. Prvé dve veci sú úplne primitívne, proste klasické motory s prevodovkou. Ďalej budeme potrebovať 2 typy kolies, baterku a káble. Najprv si pripravím naše motory. Bum. A máme 2 cesty, ako to urobiť. Ja by som zvolil takú, že motory budú čo najbližšie pri sebe, lebo keď budú tie 2 motory takto blízko na seba nalepené, tak je menšia šanca, že sa obidva rozbijú. Za to keby medzi nimi bol nejaký ten spoj, tak je veľká šanca, že sa na tom mieste rozbije, keby to auto padlo na zem. Najprv si ideme celkové auto polepiť a navrhneme si, ako ten dizajn bude vypadať. Všetko tu mám nalepené, nasačkované, ale teraz čo ideme urobiť, tak ideme zalepiť obvod, ideme pospajkovať. To už je hotovo tiež, mám tu teda funkčné autičko, vypína sa jedným tlačidlom, je úplne primitívne, funguje perfektne, môžem ho kľudne hodiť na zem a bude stále fungovať. Dobre, tak nie. Moje dvojmotorové monštrum, ako som to nazval, som trošku vylepšil a keď to teraz zapnem, tak to vlastne zoskočí dole a potom by to malo ísť ďalej. Robil som to naposledy celkom dávno, takže dúfam, že to bude fungovať. Dobre. A z väčšej výšky? Vy to nevidíte, ale stále ide ďalej. Ale tá baterka mi prestala fungovať. Asi ju vymením za nejakú inú. OK, tak asi sa vrátim späť k mojej prvej možnosti. A to je tá, že to auto bude dlhšie. Sice tam bude väčšia šanca, že sa to autíčko zlomí, ale pri väčších prekážkach, ako je napríklad táto tu krabica, to zíde dole a nebude tu musieť robiť žiadne kotrmelce. Vzniklo z toho toto. Asi nejak tak. Môžem sa opýtať, koho to bol nápad? Ja na to kašlem, už si nechcem mať nič spoločné, poďme si to už rýchlo otestovať, aby som to mohol zahodiť, lebo toto je hrozné. Na prvý test proste pôjdeme von a zistíme, či to dokáže chodiť po tráve napríklad, alebo všetky tieto tu hovadiny. Ako druhý test to spustíme dole kopcom na jednom špeciálnom mieste. Momentálne sa nachádzam vonku, pre všetkých gamerov toto je tráva. 3, 2, 1. Teraz ideme otestovať autíčko v ceste hore kopcom. Zlá strana. Ide to rýchlo. A teraz ideme dole.
Spider-Manov magnetický prsteň bola jednoduchá vec na lezenie. Bol to len prsteň, špagát a dva magnety, ktoré boli umiestnené na konci špagátu. Takže keď som sa zahnal o nejakú kovovú tyč, tak sa tie magnety perfektne omotali a automaticky vytvorili uzlík. Ťažko to budem vysvetľovať, poďme si to najprv vytvoriť a potom otestovať. Takže, ako prvé na náš prsteň budeme potrebovať samotný prsteň. Ten si vytvoríme z tohto tu drátu. Ďalej teda budeme potrebovať nejaký dosť hrubý špagát, ktorý by udržal aspoň polovicu váhy nášho tela. Ten je tento. Tento tu oranžový hlavne z toho dôvodu, že som ho používal, keď som bol malý. Keď si túto vec budeme vylepšovať, tak už použijeme biely. Magnety. Magnety som na náš špagát pripevňoval tým spôsobom, že som ich celé zalial taviacou pištolou. Ako prvé začneme s tým, že tento tu drôt prispôsobíme tomu, aby držal ako prsteň. Hotovo, toto je náš prsteň, ale ešte predtým ako ho použijeme, tak budeme musieť urobiť ešte jednu vec. Ideme si pripevniť dva magnety na náš špagát. Hotovo. Teraz si ešte túto časť pripevníme na náš prsteň a potom už to máme hotové. Momentálne sa nachádzame pri týchto tu tyčkách a pokúsime sa o ne vyliesť. Dal som to, nie je to síce nejaký prevratný vynález, ale v lezení to viac než pomáha. Je to vlastne lano, ktoré si môžete priviazať kdekoľvek a kadekoľvek a drží dosť dobre. Dobre, takže, čo sa týka vylepšovania tejto tu veci. Ako prvé, čo nie je zase také hlavné, čo sa týka funkčnosti tejto tu veci, tak je to, že je to prsteň. Je veľmi nepríjemné, že na jednom prste musíte udržať váhu celého tela. Ďalej taká trošku zanedbateľná vec. Proste použijeme biely špagát. A teraz už tie ozajstné vylepšenia. Verím tomu, že vás napadlo, že ten mechanizmus budem nejako vystreľovať, ale to by nebolo úplne dobré. Totiž ten mechanizmus tých magnetov, ktorých chcem zanechať, by sa neprichytil len tým, že by sme ho rovno vystrelili. Ako ste videli na testoch, tak on sa musí okolo tej tyčky obmotať. Presne preto by som toto vylepšenie nechal na pokoji a išiel by som na ďalšie vylepšenie. Za toto vylepšenie ma všetci moji pravidelní fanúšici budú neznášať, lebo ho už používam štvrtýkrát, ale je to priťahovanie kábla. Z dôvodu toho, že keď som bežal, tak som ten špagát musel držať v ruke. Plus zase to, že keď sa netrafím úplne dobre, tak si to môžem pritiahnuť a skúsiť to znova. Mohol by som to priťahovanie urobiť rovnako ako u všetkých mojich predošlých projektoch na tomto kanále, že proste použijeme malinký motor, ktorý to bude priťahovať, ale teraz chcem, aby to bolo dostatočne rýchle a k tomu aj silné. Presne preto budeme potrebovať obrovský motor. A aby bol náš motor dostatočne rýchly, tak budeme potrebovať aj dosť veľké bateriky. Plus ešte toho špagátu je veľa a je celkom hrubý a potrebujeme ho navinúť na niečo aspoň takéto veľké. Tým pádom budeme mať nejaký takýto obrovský mechanizmus tuto na ruke. Ale hlavné je, že to bude fungovať. Takže toto tu monštrum si ideme teraz urobiť, ale verím tomu, že výsledok bude celkom uspokojujúci. Ako prvé si ideme zapojiť celkový tento tu obvod, ktorý áno, čo by rád? Ako prvé si teda ideme vytvoriť celý tento tu obvod, ktorý bude na našej ruke. Buď ticho. Hotovo. Funguje to ako má, teda keď zmačknem túto tlačidlo na prstení, tak sa začne točiť, ale má to jeden veľký problém a to je, že to úplne nedrží. Preto som po dlhom brainstormingu došiel k názoru, že by sme to mohli pripevniť na rukavicu, ktorú sme si vytvorili v minulom videu. Takže to si ideme teraz urobiť. Oveľa lepšie. Drží to úplne v pohode, knižte sa to minimálne, samozrejme nie je to úplne perfektné, na tej ruke to nedrží úplne, takže za mňa je to no pohode. No nič, toto máme hotové, teraz už si len vytvoríme náš špagát, na ktorom bude magnet a druhý magnet. Medzi tým som si uvedomil, že namotávanie špagátu cez kartón nie je najlepší nápad, takže som kartón vymenil za kov. Momentálne 23:00, po 7 hodinách som to dokončil. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorí videli predošlé video, lebo toto je princípovo rovnaká rukavica, takže úplne primitívne. Zajtra ráno ideme na testy. Na prvý test pôjdeme na rovnaké miesto, ako sme boli pred vylepšením. V druhom teste si otestujeme priťahovanie predmetov a v treťom teste pôjdeme na workout otestovať to v iných podmienkach. Nachádzame sa na rovnakom mieste, tentokrát s mojou nádhernou rukavicou a najprv chcem skúsiť, či to vôbec funguje rovnako ako ten prsteň. Tým pádom ideme vyskúšať znova túto liesť. Ako prvé skúsime, či sa to vôbec priťahuje a to teda funguje. A pokus číslo 1. V pohode. Teraz skúsim vyskočiť a v vzduchu sa zahaknúť a vyťahnuť sa pomocou toho. Zatiaľ z tej rukavice mám oveľa lepšie pocity ako z toho prstenia a to mi ešte k tomu príde, že táto tu rukavica je zábavnejšia než tá, ktorú sme si vytvorili v predošlom videu. Ako prvý level toho, čo si ideme pritiahnuť, tak tu mám tieto tu nožnice. Tie si položíme sem.
Teraz to pritiahne na čo najtesnejšie. A teraz si to môže normálne pritiahnuť rukami. Easy. A teraz druhý a posledný level, lebo nič iné na pritiahnutie tu nemám, tak je táto tu obrovská vec. Úplne rovnaký princíp. Pritiahneme na čo najtesnejšie a môžem to pritiahnuť rukou. Je to úplne v pohode, môžem to vyhodiť a chytiť. Momentálne sa nachádzame na workoute a ideme si otestovať, ako moc silný je náš špagát. Ako prvé sa iba skúsime zavisiť na tyč. Akože ten špagát drží dobre, čože problém je to, že ten špagát je moc tenký a tým pádom sa mi zarýva do ruky, ale ináč je to úplne v pohode. Teraz sa na tom budem pokúšať zhupnúť. Tuto sa postavím, uviažem si lano sem a pokúsim sa na tom zhupnúť. Posledný test sa nám nepodaril, aj keď to možno vypadalo, že to bolo kvôli tomu, že som sa bál odtiaľ skočiť, tak to bolo kvôli tomu, že sa ten špagát strašne ťažko držal. Takže pokiaľ by vás zaujímalo video, kde by som to samostatne dokončil a vyrobil by som to celé tak, aby to fungovalo a mal by som to na ruke, na niečom, čo dobre drží, tak to napíšte do komentáru a možno to natočím na budúce. Posledný test úplne nevyšiel, ale tak či tak som s výsledkom dosť spokojný. Na budúci týždeň idem na nejakú športovú súťaž, ale video bude. Bohužiaľ bude slabšie, lebo ho budem musieť stihnúť za 2 dní. Potom chcem ale aj vytvoriť video z prípravy na tú súťaž. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zajchajte like, pokiaľ ešte nemáte, tak aj odber, videa vychádza každú nedeľu 14:00, napíšte pekný komentár, s vami bol Unix kanál Unix123 a vidíme sa zase o týždeň. Alebo pokiaľ vás zaujíma nerv rukavica, kliknite sem. Pokiaľ vás zaujíma Lego autíčko, ktoré vylie z postene, kliknite sem. Tuto mi môžete dať odber a tuto máte zoznam všetkých mojich vlogov. Napite sa vody, je to dôležité a zatiaľ čus.